ide nám autobus. Volá mama, že máme čakať na otca. O chvíľu nám ide autobus. Mami, ale o chvíľu nám ide autobus. Mama hovorí, že nech sa neopovážime ísť na autobus. O čo zase ide? Dobre, jasné, rozumiem, čakáme. Máme zistiť, čo otec robí a prečo má dnes dobrú náladu. To je tvoja robota, Kika, mňa z toho vynechaj. Mňa z toho tiež vynechajte, ja idem na autobus. No žiadne také, ideš s nami. Ahojte. Ahoj. Čau.